Chceme, jasné. Ahojte, kto to k nám ide? Koho si to priviedol? Dobre? Jej. Čakaj, Senko, pustíš ma? Aj Bože. Iha. Teda. No moment, musíš počkať, najprv sa vždy gratuluje, to není, že zoberiem si. Haló. Čo to má si A mi? ešte sme nakrájali. Simonka. Počkaj, to dáme Viechovi. Stačí. A však sme minulý rok vydržali rok. Strašne dlho. Super, pekno. Ja som taká taký. No, poď Senka, aby si mohli taká. Ahoj, ahoj. Ahoj. Poď sem. Pozor na telo. Ahoj. No, ručičku a pozeráš sa do očí. Všetko najlepšie k narodeninám, aby si bol zdravý, šťastný, aby si poslúchal maminku, dobre? Aby si bol spokojný. Páči sa. Ako To máš aj povieš? od Maťa, lebo Maťa je chorý. Ježiš, ten nakoniec za nich zatešiel. Vieš čo, ani neviem. No, on mali zhrať. No, Vtedy sme sa bavili vlastne o tom. Podržím ti, Simonko. Bylo asi bylo. Pozri, Vilko čaká. Simi, Poď za Vilkom najprv. Ešte Vilkovi. A hneď potom sa pustíš do... Všetko najlepšie ti prajem. Máme zdravíčka, aby si v škôlke poslúchala aj maminu. Aby sa ti darilo. A aby si bol šťastný. Vúsku a ďakujem. Páči sa? A ešte tu máš jeden darček. Ó, pane. Teda. Takto si chyť za štvrtý balóniky. Takto pozri. Páči sa. To fintačne ti zviazané balóniky. No, super. No, to hneď nepichne, no. Vieš, ja ten papier vyťahnem von na chodbu. Siminko, poď ku babine Ale troška. to môžeš vyhodiť ten papier, tak nech doječo. Áno, áno, to idem ho dať na chodbu. Počkaj, Simon. Počkaj, láska. Chvíľu vydrž. Vieš, musíme to dať preto, aby si sa nám na tom neudrel hladko. Máme ďalšie klince. To nič, to takto hodí. Mamu búchaš. Tým, čo keď budeš robiť Mamu búchaš. Okuliare jej padlo. Haló, Pendlík. teraz ti Siminko, hovorili, nesmieš. ak si poslúchal. Že, Keď sa tak tešíš, našich to neznamená, že bratčík robíš asi. zlé. Nechaj tak, lebo všetko sa na chodbe aj tak zase rozloží. Rozloži, keď to dáš takto OK. opačne, tak nie. Dobre. Poslúcham. Môžeme vám tortičku z dílny pani Brožekovej? Jasne, prosím, určite ďakujem. Nie, ja mám 4. deň diety, ťažkej, takže ja si dám pohár vody. No, prezrať. Ježiši. Musím, už keď som vydržala, vieš, tak to už No, musím. však ja sa nebudem Kým to, len. ale robíš chybu. Kým, no, Veľkú. pivo si dáme. Ďakujem. Bylo si dá. No, úsok.